Môj najväčší guilty pleasure je to vaše české pivo. Ja to fakt milujem. Zatiaľ toto som ešte nehekol, že by som si fakt úplne dokázal odoprieť. To sa priznám. A jak často si myslíš, že si takový pivečko český můžeme dát, aniž bychom se spronevěřili právě tomu biohackingu? Mám na to taký pohľad, že ono záleží, že v tom čase a priestore, že kde si. Keď si v rovnováhe, tak si ho môžeš dať, ale keď nie si v rovnováhe a potrebuješ naozaj dobre spať a potrebuješ regenerovať a to človek cíti, ten alkohol alebo nejaký guilty pleasure, ono je to vždy nejaký stres. A ten organizmus sa s tým bude musieť vyrovnať, takže záleží na miere a záleží na tom, ako je na tom ten organizmus. Čiže keď si na tej dovolenke na Sardínii a tak ďalej, celý deň si oddychovala, tak si môžeš dať trošku nejakú party. Hej, na druhý deň nemáš povinnosti a ti to urobí dobre, pretože ti to naplní dušu nejakou radosťou. Keď sme ale vo výkone a v takých náročnejších veciach, tak potrebujeme byť ako ten športovec, viacej disciplinovaný. To je taký môj prístup.